Keď som sa rozišla s priateľom, odsťahovala som sa späť k rodičom. Boli sme spolu 6 rokov a napriek tomu, že sme bývali spolu, tak byt bol stále jeho. Takže som sa musela odsťahovať ja. Asi mesiac som ostala u rodičov a potom som sa rozhodla, že je čas sa postaviť na vlastné nohy. Rozhodla som sa, že si zabezpečím svoje bývanie. Čo si som mala našetrené sama a niečo mi prispeli rodičia. Nakoniec sa mi podarilo nájsť dvojizbový byt, ktorý sa nachádzal v starom panelovom dome. Napriek tomu, že bytovka bola staršia, v trošku horšom stave, byt bol krásny. Takmer hneď som sa do ňoho nasťahovala. Steny boli veľmi tenké, takže som každú chvíľku počula susedovho psa alebo kroky z chodby. Zvláštne však boli zvuky, ktoré sa ozývali cez stenu mojej spálne. Počula som cez ňu neustály plač alebo rany. Jeden večer mi to nedalo a pokúšala som sa na stenu zaklopať. Najskôr bolo ticho, no po chvíle sa klopanie ozvalo späť. Od toho večera sme si takto klopali vždy ráno a večer. Mala som tušenie, že ide o ženu. Najmä kvôli tomu, že spoza steny sa vždy ozýval mužský a ženský hlas. Jeden víkend však klopanie prestalo. Už druhý deň klopem na stenu sama, no neozýva sa mi nikto späť. Asi išli niekam preč, myslela som si. No keď som išla do obchodu, videla som z bytu výjsť muža. Pozdravila som ho a spýtala som sa, ako sa má jeho žena. Ja bývam sám, odpovedal mi. Nereagovala som, no bolo mi jasné, že mi klame. Prišlo mi to natoľko zvláštne, že som zavolala políciu. Tá takmer okamžite prišla a prehľadala mužovi byt. Spolu s nimi vyšla von aj mladá žena. Ukázalo sa, že môj sused je hľadaný zločinec obvinený z únosu. Tým, že som políciu zavolala, som jej pravdepodobne zachránila život.